Takže prvá kniha, ktorej je venovaná biblická olympiáda, je kniha Rút. Kniha malá, maličká, drobná, 4 kapitoly. Veľmi obľúbená z rôznych dôvodov, čo sa týka aj biblických štúdií. Obľúbená aj z hľadiska obsahu, pretože je ten príbeh hlavne teda Noemi a Boaz a jej vzťah Noemi a Ruth je veľmi obľúbený. Je to kniha, ktorá má naráciu, čiže naratívna, tak aj preto je obľúbená. Napríklad kniha Ruth sa používa aj pre štúdiu hebrejskej gramatiky, že na knihách Samuelových a na knihe Ruth sa trošku učí, ako funguje hebrejská gramatika, syntax, ako funguje hebrejský, lebo sa to učí na základe naratívnych kníh, nie na základe poézie. Viete, ktorí ste slovenčinári, že poézia má veľakrát nemá nejaké vlastné pravidlá, že tam sa to ťažšie učí. Takže kniha Rúd je aj z tohto dôvodu obľúbená. A potom, ako si aj ukážeme, kniha Rúd je obľúbená aj v židovskom prostredí, dokonca v liturgickom prostredí, liturgickom židovskom, aj teda v synagogálnom. Z toho, že patrí medzi tzv. Megilot, medzi zvitky, ako keby s veľkým Z, lebo Megila a Megilot sú zvitky v preklade, pretože patrí do tých kníh, ktoré sa čítajú pri niektorých židovských sviatkoch, konkrétne kniha Rúd na sviatok týždňov, Šavuot, lebo dej sa odohráva v čase žatvy a vieme, že židovský sviatok týždňov je pripomenutím si, alebo je, áno, z poľnohospodárskeho hľadiska je pripomenutím si ukončenia žatvy, zberu obilia. A z náboženského hľadiska je to poďakovanie Pánovi za dar Tóry, za dar zákona. Takže aj tieto veci si k tomu povieme. Ja tak, tu by som to mal ísť opačne, tak presne. Na začiatok mapka, ktorá nám ukazuje situáciu Izraela, pretože kniha Rút z toho zadelenia, tak ako keď otvoríme Sväté písma, kde je vložená, tak je vložená pred knihy Samuelove, za knihu sudcov, a to preto, lebo aj tak začína dej, že za obdobia sudcov bol v Svätej zemi v Betlém v okolí hlad, a preto Elimelech so svojou manželkou Noemi odchádzajú zo Svätej zeme. Takže my sme vlastne v období, keď Izrael je riadený sudcami, je to anglická mapka, ale dá sa vidieť, a teda jednotlivé kmene si rozdelili krajinu a Betlehem patrí do kmeňa Júdu, a preto potom neskôr v genealógii Ježiša Krista sa hovorí o potomkovi z rodu Dávida, Ježišovi Kristovi. Takže naša situácia je taká, že kde si z tohto priestoru, z Betlehema, odchádza Svätá zem, Noemi a Elimelech, už som vo Vianociach, Svätá rodina, do krajiny Moab. Je to zvláštne, už aj tá myšlienka, tá taká úvodná, že tej knihy je zaujímavá, že z toho územia, ktorý je, vitajte, požehnaný, ktorý je územím, ktoré je Bohom vyvoleným, Božím darom, vlastne táto rodina akoby opúšťa Božie požehnanie. Že opúšťa to, čo Boh povedal, že tebe dám túto krajinu do dedičstva a budeš požehnaný. Neskôr budeme počuť ten príbeh, ktorý sa číta v knihe Kráľov, Eliáš a Nabot, Nabotová vinica, že Bože chráň, Boh nech ma chráň, by som opustil, predal dedičstvo otcov. A tu vidíme, že Elimelech ako si opúšťa to dedičstvo otcov aj so svojou rodinou, čo sa potom istým spôsobom tým, že opúšťa tú svätú zem, aj v tom deji tej knihy trošku odráža. Že príde ťažkosť do života a ty opúšťaš Pána Boha, lebo prišiel hlad, a ideš do pohanského prostredia. Viete z dejín Izraela, že tieto krajiny Edom, Moab a Amon boli považované za nepriateľské. Za nepriateľské voči Izraelu. Už je to v knihe Exodus, keď Izrael prechádza cez tieto krajiny Edom, Moab a oni ho
akoby si neprijali, nepomôžu tomu izraelskému národu, hoci sľubuje, že neodchýlime sa ani napravo, ani naľavo, nepôjdeme do tvojich miest, len nám nechaj pokojne prejsť cez tvoje územie a to sa nestane. Takže tam je tá rivalita alebo nepriateľstvo veľké medzi Izraelom na jednej strane Jordánu a Amon, Moab a Edom na druhej strane rieky Jordán. Okrem toho, to nebezpečenstvo je hlavne kvôli modlárstvu. Že sú to všetko krajiny, ktoré boli modlárske, ktoré nevyznali vieru v pravého Boha. Čiže už aj toto si tak dajme do súvisu, že Elimelech so svojou manželkou odchádzajú zo zasnúbenej krajiny, z krajiny, ktorú bude tvojim potomkom, budeš požehnaný a opúšťajú aj to náboženstvo. Že oni odchádzajú do prostredia pohanského a napokon aj teda je povedané, že ich synovia, Machlon a Kilion, si berú pohanské ženy. Čiže pôvodne Elimelech a Naomi a Noemi majú dvoch synov, Kilion a Machlon a Kilion, ktorí majú svoje manželky, Orfu a Ruth. Títo synovia zomierajú bez potomstva, Orfa zostáva. Máme potom Ruth, ktorá si vezme Boza, majú spolu dieťa Obeda. Obed má Jeseho a Jese je otcom kráľa Dávida. Čiže táto kniha aj rieši to, čo je dôležité v tých takých kráľovských sférach, a to je rodokmeň kráľa. Len na dovysvetlenie, niekedy je Izai, niekedy je Jese, je to tá istá osoba, s tým, že Jese je skôr meno, ktoré používa Vulgáta, hieronym pri prekladoch, a preto vznikol ten tvar Jese, hoci hebrejský text používa v tom hebrejskom texte slovo Izai, takže to I, Jota nám niekedy robí výslovnosti na meni, že nečítame ako Izai, alebo Je, alebo Jisai, alebo Jesej, záleží ako I a E sa spodobujú, takže preto Jese je vlastne akoby latinizovaná forma hebrejského slova Izai, alebo Izaio, ale je to tá istá osoba. Len aby sme vedeli, že niekedy aj nám to robí v slovenčine problémy, lebo v lekcionári, ktorý je, viete, že lekcionári texte liturgické sa musia pripravovať z latinských predloh, čiže kongregácia pre posvetný kult a liturgiu pripraví texty v latinčine ako typické vydanie, aby bolo jednotné pre celý svet, a z latinských sa prekladá potom lekcionár do národných. Zatiaľ, čo Sväté písmo sa prekladá z hebrejčiny a z gréčtiny. Takže preto niekedy aj lektori urobia to, že si čítajú zo Svätého písma, a potom prídu ku lekcionáru a povedia, no ale to nie je úplne to isté. No nie je to to isté, lebo liturgické texty musia byť preložené z liturgických latinských textov, ako sú predložené kongregáciou pre posvätný kult. Zatiaľ, čo Sväté písmo si ide svojou cestou v tom zmysle, že tam sa berú originály hebrejské a grécké s prihliadnutím, je zásada, že keď sú nejaké problémové miesta, tak sa prihliada na latinskú vulgátu, že ako to vo vulgáte je to latinčiny. Tak toto len na to vysvetlenie. Čiže máme ďalšiu vec, a to je genealógia, ktorá je dôležitá pre kráľa Dávida. Je to zaujímavá genealógia v tom zmysle, že jeho prastará mama, vlastne mama, stará mama, prastará mama, tak je z pohanského prostredia, ktorá však úplne príjme židovské náboženstvo. Zase sme svedkami istej novinky, že do plného spoločenstva je prijatý niekto, kto je z pohanského prostredia, ale kto židovské náboženstvo príjme. Takže to len tak na taký úvod tejto knihe. To, čo môžete robiť aj s vašimi žiakmi a študentmi, je to, čo tu ukazujem, že je to sviatok, je to kniha, ktorá sa čítala na sviatok týždňov, na takzvaný šavuot v preklade, týždne. A vy máte dnes možnosť povedať o židovských sviatkoch, hlavne o tých troch veľkých putnických sviatkoch, ktoré boli Veľká noc, týždňov a stánky. Každý ten sviatok, každý,
mal tieto dva rozmery, to znamená náboženský rozmer a taký ľudský, sociálny, alebo my ho nazývame, že poľnohospodársky v tej dobe rozmer. Čiže Veľká noc je z poľnohospodárskeho hľadiska, keď hovorím o Veľkej noci, viete, že začiatok žatvy a je to aj začiatok narodenia mladých ovečiek a kôz, je to február, marec, nie, keď sa rodia ovečky, takže to je to poľnohospodárske, takže také poďakovania, prosba Pánu Bohu, aby požehnal stáda a požehnal potom úrodu. A z toho náboženstva hľadiska Veľká noc je vyslobodenie z egyptského otroctva. Sviatok stánkov, nechám si Šavuot na posledy, stánkov, teda Sukot, je na konci roka, je to pripomenutie si 40-ročného putovania po púšti a poďakovanie Pánu Bohu zase za celoročnú úrodu. A Šavuot, sviatok týždňov, je na jednej strane z náboženského hľadiska poďakovania za dar Tóry, teda že Mojžiš na vrchu Sinaj, Boh prostredníctvom Mojžiša dal izraelskému národu dar Pánovho zákona. Už aj to je dobré možno vysvetliť, že Izraeliti ďakujú za prikázania ako za dar, my nadávame ako za bremeno, ktoré musíme robiť. A ako by to bolo dobré, keby som vlastne katolíkom nebol. Takže nemusel by som to zachovávať. Urobím krátku odbočku, budem to opisovať tým, keď poviem hranatá zátvorka. Hranatá zátvorka znamená, že chcem hovoriť niečo iné. Napríklad, no mal som jeden rozhovor včera tak na tú tému, že keď sa hovorí o vernosti manželov a tak ďalej, tak častokrát sa hovorí, no my katolíci viete vernosť a koľkokrát my ju nedodržiavame, vieme, čo sme slúbili pred oltárom a tak ďalej. Treba povedať, že vernosť zavezuje aj tých, ktorí nie sú katolíci. Viete, že to sa niekedy tak, že akoby tlačí, že viete, ako keby ten, kto to bude počuť, ten nekatolík si povie, že a mne sa to netýka, čo vy tam hovoríte v tom kostole. Aj teba sa to týka, hoci si mal svadbu na úrade, alebo u nejakom inom kostole, teda v inom náboženstve, že patríš, predsa aj tam hovorí, že sľubujem ti vernosť a lásku a úctu. Všetky tie obrady to poznajú. Takže preto to spomínam, že aby nevznikol dojem, čo niekedy vzniká, že aj my možno v kostole môžeme mať príhovor v tom duchu, že viete, 75% obyvateľov je katolícka a katolíci sa rozvádzajú. Aké je to potom svedectvo pre ostatných? Isté, aj toto je pravda, len treba povedať aj B, že aj tých zvyšných, ktorí sa nehlásia ku katolíckej cirkvi, 30%, takže 30%, neznamená, že a my sa môžeme rozvádzať, to len vy katolíci sa nesmiete. To nie je pravda, predsa však tá stabilita rodiny a manželstva je dôležitá aj pre tých, ktorí uzavreli inde. Nielen na pred tvárou cirkvi, ako sa povie. Koniec hrana tej zákony. Takže vrátim sa ku knihe Rút. Čiže aj toto je dôležité, že je to dar Pánovho zákona z toho náboženského hľadiska. Izrael je hrdý na to, že Boh si vybral Izrael, ktorému dal tieto prikázania. Spomeňte si na knihu hlavne Deuteronomium, krásnu kapitolu, 4. kapitolu, kde Boh cez Mojžiša hovorí, že ktorý iný národ je taký veľký a taký múdry, ktorý mal také múdre zákony a nariadenie ako ty, Izrael. Takže toto je možno aj pre nás výzva, aj pri tejto knihe, že môžeme ukázať, že premeno za prikázania môže byť aj príjemné a sladké, ako hovorí Pán Ježiš, keď hovorí o nasledovaní. A z toho poľnohospodárskeho hľadiska je to ukončenie zberu obilia a poďakovanie, keď sa prinášal aj prvé snopy alebo prvé chleby z nového obilia v Pánovom chráme, v Jeruzalemskom chráme. Takže už dáva vám aj podenaj na takúto vec, aby to nebolo len, že rozdielme si kapitoly a kto koľko má prečítať, ale aj porozumieť tej atmosfére tej knihy a pokúšať sa o takú aktualizáciu. Ďalšia vec je symbolika miest a mien, to, čo som vám hovoril, že už to, ako je symbolika tu daná, ako vidíte, nám vyjadruje, že tomu svetopisovi celý príbeh je viac než len text. Je za tým duchovné posolstvo.
Už to, že synovia sa volá Machlon a Kilion, choroba a slabosť, hej, a rýchlo zomierajú. Orfa tvrdošino, zrúd priateľka, hej, tá, ktorá doprevádza. Elimelech, môj kráľ, môj Boh je kráľ, Noemi, moja rozkoš, potom Mára, nie trvka, obed, sluha, Betlém, Dávidovo mesto. Tak už aj z toho vyplýva to, čo hovorím, že preto som začal tou takou symbolikou, lebo tá symbolika sa odráža aj v menách. Že táto rodina odchádza z Božieho požehnania do Moabu, do pohanského prostredia kvôli tým lepšej situácii sociálnej a dvaja synovia zomierajú. Napriek tomu, že išli predsa za dobrom, či nie je tak trochu v tom aj symbolika, že ty si si myslel, že budeš požehnaný, ale v skutočnosti ťa nestihlo požehnanie a Noemi vlastne prichádza naspäť. Hej, prichádza naspäť a ten príchod je dosť trpký, hej, preto hovorí, volajte ma viacej, nevolajte ma Noemi, ale volajte ma Mára, lebo som išla s dvoma synmi a s manželom a prichádzam ako vdova s jednou pohanskou nevestou, to je všetko. Čiže Taliani povedia, no ne granke, nič moc, ako nič moc. Lepšie odchádzala na tom, viete, to je ten paradox, že odchádzala v lepšej situácii zo Svätej zeme, aby sa potom z toho prostredia, kde myslela, že bude mať budúcnosť, vrátila oveľa horšej situácii, aj ľudskej, aj vzťahovej. Takže, ale platí zase to, čo už tu ten svetopisec, ten starozákonný ukazuje, že Boh dokáže meniť tú ľudskú situáciu. Boh aj to zlo a nešťastie dokáže pretransformovať na požehnanie. Ale zároveň vidíte, že tá kniha má aj ten pedagogický rozmer, že tam viacej ako na tú historicitu je potrebné naozaj sa vnímať tú Božiu pedagogiku. Takže už aj tým, ja tu robím krátku dokrútku, že Betlehem my zvykneme, blíže sa Vianoce, prekladať ako dom chleba. Je to pekné, populárne teda označenie, ale historicky nepresné. Betlehem a Jeruzalém sú mestá, ktoré existujú pred príchodom Izraelitov do Svätej zeme a neboli založené Izraelitmi, aj tieto názvy teda nemajú hebrejské, ale ide tam ten koreň je, poviem, semický, lebo Betlehem podľa všetkého znamená dom, kde prebýva božstvo vojny. Nilchama je v hebrejčine, má výraz vojna a tam sú tie korene LHM, čo neznamená Lechem, ale aj Nilhama znamená boj, alebo vojna, pretože tie, poviem, kanánske božstva, kanánske národy, ktoré to obývali, naozaj dávali svojim mestám aj tieto pomenovanie podľa božstiev, ktoré uctievali. Isté nám je sympatickejší dom chleba, len v časoch Ježíša Krista určite nevnímali tento význam ako dom chleba. Preto ja som bol opatrný, že nepoužil som príklad, že Noemi a Elimelech odchádzajú z domu chleba teraz z tam, kde je a vracajú sa do domu chleba ten hlad, lebo toto pôvodný význam mesta nie je. Že by to bol dom chleba, ale skôr z kanánskych bostiev, ktoré zostali názvy miest, tak ako Jerusalem, nie je to mesto pokoja, pôvodný názov, ale Jerusalem sa znamená Boh Salemu tu vložil svoje základy, položil, však aj Melchizedek sa nazýva, že kráľ Salemu, ale Salem pravdepodobne nemá význam opäť pokoja, ale zase pravdepodobne to bolo nejaké božstvo kanánske, zase vojenské. Teda Ir je síce mesto, ale Ir znamená aj základy. Čiže tu svoje základy vložilo božstvo kanánske, ktoré sa nazývalo Salem. To len na dokreslenie toho, keď už to má pred očami. Ale dá sa s týmto poviem, pracovať aj so žiakmi a vy, že môžete ukázať trošku aj tú symboliku a ten symbolický rozmer alebo ten prenesený význam, ktorý tá kniha má, pretože rozumiem, že tu ani nejde úplne o tú historickosť tých predkov Dávidových doslovnosti, ale skôr ukázať teda, že z akých pomerov Dávid prichádza, s čím bude potom pracovať ďalšie sväté písmo, a to je najmä Evangelium podľa Matúša. Preto sme aj vybrali tú knihu Matúša, aby sa to prepojilo. Charakteristiky niektorých postav.
Vy môžete robiť to, že si môžete sa opäť aj tak, dokonca sa dá to aj písať, alebo diskutovať, do skupín sa to dá rozdeliť, že každá tá skupinka si vezme istú postavu a bude ju charakterizovať. Akými vlastnosťami vyniká Ruth, akými vlastnosťami vyniká Noé, akými vlastnosťami vyniká Boaz, že dá sa to aj takto, že aby z textu oni dokázali robiť aj istú charakteristiku, istú typológiu tej osoby, tak aj tu môžeme vidieť aj Ruth, aj Noemi, isté podobnosti aj medzi nimi, medzi obidvoma ženami. Teda máme na jednej strane ženu, ktorá stratila svojho manžela a syna, stratila živiteľa rodina ochrancu, to je charakteristika Noemi. Noemi teraz stráca aj manžela a aj synov. Čiže aj jedno, aj druhé. To je to, čo potom neskôr často používam v Lukášovom evanjeliu, keď je vzkriesenie syna vdovy z Nain. Tiež povie evanjelista, jediný syn tejto vdovy. Takže ona stratila živiteľa, rodina a ochránca. Čiže v židovstve to tak bolo. Keď žena sa vydala, tak vlastne tú povinnosť sociálneho zabezpečenia preberá manžel. Keby obdovela, tak tú povinnosť preberajú deti. Takže opäť tu je miesto, ktoré môžeme využiť na to, že štvrté Božie prikázanie cti otca a matku svoju nie je pre deti, ale pre dospelých. Zaujímavé, že aj my sme to posunuli v katechéze úplne do iných rozmerov, ale aj rozumiem preto, že vzťah detí a rodičov sa posunul úplne kdesi tiež inde. Úsmene to poviem, že neviem si predstaviť, aspoň podľa toho, čo som naštudoval, že by 12-14 ročné dieťa voči otcovi v tom prostredí 3000 rokov dozadu si dovolilo to, čo si dovolí dnes 12-14 ročné dieťa v puberte. Hej, preto hovorím, že prikázanie je dané nie, aby sa nejako sme dokázali uhamovať malé deti, a ktorým už nevieme dať rady, tak argumentujeme Božím prikázaním, že má ctiť otca, matku a má ich poslúchať a byť dobrý a pomáhať im, lebo v tom semickom prostredí to bolo absolútne normálne. Prikázanie štvrté sa dáva pre dospelých, aby sa postarali o svojich starnúcich rodičov. A vieme, že ako chváli Sväté písmo na rôznych miestach, knihy Prísloví, Sirachovec, samozrejme kniha Exodus a Deuteronomium, keď dávajú toto prikázania, že aby sa ti dobre vodilo v krajine, ktorú ti Boh dá, tak cti otca, matku svoju, váž si svojho otca, matku, už aj keď stárne a keď mu ubúdajú sily, neposmievaj sa mu a tak ďalej. Takže na toto pamätajme aj prečo toto prikázanie. Myslím, že to začína byť čím ďalej tým viacej aktuálne, lebo populácia stárne a pribúda ľudí skôr narodených a my potrebujeme učiť dospelú generáciu, že hoci stárnu vaše rodičia a prichádzajú aj osídlenie, keď je o zdravý rozum, stále sú to vaši rodičia. A teda ctí svojho otca a matku. Hej, aj keď ty sám máš 40-50 rokov asi pri sile a tvoje rodičia 70-80, stále sú to tvoje rodičia. Tak preto, že na vrchu Sinaj Boh dáva prikázania dospelej spoločnosti, samozrejme spoločnosti celkovej, ale o tom, že či 10-12 ročné dieťa pôjde, alebo nepôjde do synagógy na modlitbu, to nebude rozhodovať dieťa. Otec povedal, išlo sa. Teraz nechcem byť nejaký, samozrejme, treba čítať vždy tie veci v kontexte tej danej doby. Ešte k tomu, toto je priestor v tejto knihe Ruth, aby ste možno aj vysvetlili žiakom a študentom, že tá spoločnosť si bola vedomá, že nemá niečo ako vdovský dôchodok, rodičovské prídavky a iné hypotéku a tak ďalej. Ale to, čo je pekné na tej spoločnosti, že mala mechanizmus, aby tie sociálne vzťahy fungovali. Čiže preto aj ten príkaz, že keď sa žena vydala, tak manžel preberá starostlivosť. A keď zomrel manžel, tak deti, vlastne bolo čosi také, ako sa tá spoločnosť pomáhala, alebo v rámci vzťahov, sprežiť. Dnes nie je problém zostať samotný, lebo však je vdovský a iný príspevok a ja
nebudem riešiť, tak dobre, deti mi odišli, ale však ja prežím aj sama, alebo slobodná mama zostane, lebo však jej otec dieťaťa prispieva, alimenty platí, ja mám peniaze, mám rodičovský príspevok, dá sa to, len tá spoločnosť žila v úplne iných podmienkach. Toto treba deťom povedať, žiakom, keď sa hovorí o takých veciach, ako je levirante manželstvo, to sa tu dotýka. Vítajte, ružno teda. Teda Vika, Luka. A čo tu takto, ako z Popradu to majú najďalej? Učím vás. Jasne. Víte, mne sa toto páči tej židovskej a každej tej starovilej, starovekej spoločnosti, že tá spoločnosť si bola vedomá, že nemá na svojej strane štát a vládu a príspevky a dane, ale musia si sami vytvoriť mechanizmus, ako tá spoločnosť, aby dôsledne žila. Preto je levirátne manželstvo, preto sú tie povinnosti, že jednoducho syn sa postará o starnúcich rodičov a manželka je zabezpečená manžela, dokonca je tam aj tzv. Mohar, veno, ktoré zostáva manželke aj pre prípad, keď bola prepustená, tak to veno je vlastne nesmie spiahnuť na to ani manžel, lebo to bolo práve pre tú situáciu, keby manželka bola v situácii, keď sa o seba nemá z čoho postarať manžel. Takže tá spoločnosť mala tieto mechanizmy nastavené. Preto vám hovorím, že je to dobre im to vysvetliť, lebo naozaj čím ďalej, tým viac vďaka internetu a iným veciam a tomu povrchnému čítaniu mnohí mladí ľudia, hlavne hovorím základná, stredná škola, čítajú Sväté písmo očami svojej doby, našej doby, úplne. Veľmi jednoducho povedané, že ja som to včera spomínal, odnedel som spomínal na kázni, lebo bol 17. november, v sobotu, hranata zátvorka. Takže poviem trochu niečo iné. Keďže bol 17. november, tak som spomenul tú moju takú úsmevnú príhodu, že v rodine moje brata a dieťa sa pýtala, že to vždy boli mobily. Ja som tam s bratom, ale neboli vždy, ako vždy boli mobily, hej, ako, že čo tá rána, hej, sme sa smiali na tom zbratu, že to ako ste žili, hej, no tak z pošty sme hodili korunu dve a sme telefonovali, tam bol telefon a tak ďalej, tak preto hovorím, že nepredstaviteľné, že akože, však vždy boli mobily, jasne, vždy boli. Abraham si zavolal za Sáru a dohodol si rande, ale na Facebooku dal svoj status. Preto to vravím, že veľakrát tieto filtre našej doby tí mladí ľudia majú a oni, keď sa im hovorí tieto veci, tak nerozumejú, že prečo, prečo sa má, prečo mi mama stratila živiteľa ochrancu, no však ako, však nič sa nedeje. Tak i keď nie je to také jednoduché. Deň sa odohráva v období, ktoré je naplnené hodlárstvom, neposlušnosťou a násilím, Moab, Betlehem. A teda kniha odpovedá na ne príkladom žien, ktoré nestrácajú vieru v Boha. Čiže na jednej strane je to aj istá jemný náznak kritiky, že odišli ste z tej krajiny zasľúbenia, ale na druhej strane je tam aj ten príbeh tej dôvery, Božiu pomoc a ľudské dobro. Hlavne aj Noemi, aj Ruth sa s tým stretávajú. Však to, keď ide na to pole a vidíte zase ten sociálny rozmer, že nechávajte klásky, aby si ona mohla to slovičko slovenské, že paperkovať, teda pozberať. Tak aj viete, že bol príkaz židovský, teda knihy, Mojžišovej knihy, ktoré hovorili, že nepozbiera všetko. Alebo keď je sabatický rok, tak necháš to pole odýchnuť a aby aj potom aj chudobný po tebe mohol dačo pozberať, že nechaj, nevykop to úplne všetko. Tak vlastne Boh robí to, že povie tým mužom, žencom, že nechajte, povie dokonca náročky vypúšťajte, akože ste stratili, nech si ona pozberá. A zároveň pri Rút je ukázané tá jej pracovitosť. Nie? Je oslávená za to, že bola to veľmi žena taká pracovitá, snaživá, za čo sa jej dostáva takého uznania. A potom samozrejme aj tú vernosť svokra, čo je naozaj v dnešnej dobe vlastnosť zaujímavá. Chválihodná.
A napriek nežidovskému pôvodu, Rúd svojimi postojmi je príkladom pre židovský národ. Toto je pekné. To je realita, ktorú tam aj vidíme v tej knihe a je taký jeden z cieľov, lebo to už začína byť perspektíva, ak si berieme, perspektíva tohto, že ak berieme, že na kniha vzniká pravdepodobne, datuje sa kdesi do 6. 5. storočia pred Kristom, teda obdobie, keď mnohí Židia sa vrátili z babylonského zajatia. A teraz si zoberte, že po 70 rokoch, zhruba 539 pred Kristom je babylonské zajatie, možno niektorí sa vrátili s tým, že si priniesli aj nové vzťahy, manželky z prostredia babylonského, ktoré prijali židovské náboženstvo. Aj toto môže byť. Viete, že Rúd neznamená, že máme len čítať na pohľade doby, ktorej dej sa odohráva, ale v pohľade doby, keď tá kniha vzniká, že je odpovedou na isté veci. Čiže nie je to len riešenie Dávida a jeho dynastie, čiže dej knihy, ale aj odpoveď možno svetopisca na novú realitu, že jednoducho, ak to berieme, ako sa predpokladá, že dej vzniká, tá kniha vzniká, kde si 6., 4., 6., 5. storočie, čiže vrátili sa naspäť mnohé, možno aj s novými vzťahmi, že doviedli si ženy pohanské, toto môže byť odpovedou, že ak oni príjmu židovské náboženstvo, veľakrát môžu svojimi postojmi zahambiť tých, ktorí sú pôvodom židovského. Že Rúd je ukázaná ako tá, ktorá dokonca zatieni mnohé ženy v Betléme svojou pracovitosťou, svojou službou Noémy. Vlastne aj to povie, že Noémy akoby plní úlohu syna, hoci je nevesta. To, čo sme povedali, že stráca živiteľa rodiny ochrancu Noémy, pretože stráca synov, tak Noémy kvázi preberá túto úlohu synov, hoci ona sama je nevesta a slúži svojej svokre. Postará sa o ňu. No a potom, keď ideme ďalej, tak prechádzame ako Matúšovo evanjelium, to je pekné ukázanie, to prepojenie starý a nový zákon. Tu im môžete zvýrazniť, že preto cirkev hovorí, že Sväté písmo je starý a nový zákon, že to je jednota, že to my tak niekedy až príliš oddelene čítame, že tu je starý zákon, to skončí, to je čo úplne totálne niečo nové. Toto nerobme, aj vidíme, že Boh Izraela je ten istý, ako je Boh Ježiša Krista, že to nie sú dvaja bohovia, nie sú to odlišní bohovia, že Boh starého zákona je tvrdý, nemilostrý, Boh Pána Ježiša je láskavý, odpúšťa, je to Otec, je to stále ten istý Otec a Boh, tak nám aj treba to ukázať, niekedy tie rozdiely vznikajú aj preto, že sa tak pozerajme, že starý zákon to je úplne niečo iné a nový zákon je zase niečo úplne iné. Tak to nie je. My hovoríme aj kresťanstvo v náuke, že starý a nový zákon jednoducho vytvárajú jednotu a to, čo aj zvýrazňovali cirkevní otcovia, že starý je v novom odhalený, nový je starom ukrytý, alebo niektorí autori tak pekne hovoria, že možno by sme sa mali na starý zákon nepozerať ako na následnosť, že po starom zákone nasleduje nový, ale Massimo Grilli to spomína, ako písmo, ktoré sa pozerajú proti sebe. A starý a nový sa pozerajú, keď sa človek tvárou tvár pozerá jeden na druhého. Že v tomto možno tiež aj takto pozerať, že to, čo hovorí tí cirkevnotcovia, že sa zrkadlí. Nie? Že v tvojej tvári sa zrkadlí v starom zákone nový a nový starý. Nie? Že ako by to ukrytý a odhalený. Takže rodok Meníša Krista je poznačený tým, že sa spomína aj práve Rúd spolu s ďalšími ženami. Tu je opäť priestor diskutovať o tom rodokmení Ježiša Krista. Rozumieme, že je to viac než len chronológia, lebo to usporiadanie 14 a Matúš robí tak, aby mu to tých 14 vyšlo od Abrahama po Dávida, od Dávida po babylonské zajatie, od babylonského zajatia po Krista. Takže ten kľúč a tá symbolika čísiel a počet je úmyselne robený. Netreba tam prísnu historicitu, ale skôr viac symboliky, aj keď tie osoby sú aj reálne. A druhé sú tie štyri ženy, čo sa často spomína v starom zákone, ktoré sú vymenované, ktoré Matúš vloží do rodokmenia Ježiša Krista, ktoré niektorí vysvetľujú práve týmto druhým
slide, teda druhým textom, že posolstvo je, Kristus prišiel, aby vykúpil izraelský národ aj s radosťami, aj s bolestiami, teda celý, so všetkým, pokleský, hriechy, osoby, dokonca aj z iných národov, že sú súčasťou toho plánu spásy. To som chcel povedať, že v Izraeli začína postupne knihu Rút vznikať tá nauka, presvedčenie, že Boh nie len Bohom Izraela, ale cez Izrael Boh chce spasiť aj ostatné národy. Keď čítame knihu proroka Izaiáša, ktorý hovorí, že Boh pripraví hostinu na vrchu Sion s vyberanými jedlami, zácnymi a prídu všetky národy a budú hostiť sa, budú stolať na vrchu Sion. A teda Izrael postupne spoznáva ten Boží plán, že na začiatku v tých textoch máme predstavu, že každý národ má svoje božstvo. Moab, ty máš svoje, my máme svoje. Potom prechádza k tomu, že povie, áno, majú aj tie iné národy svoje božstva, ale Izrael to božstva nie sú pravé. Pravým jediným skutočným Bohom je Boh Izrael. Ostatné sú ľudské napodobení. Až prídeme k tomu, že Izrael hovorí, áno, náš Boh je pravý Boh, ale Boh chce spasiť dokonca aj tých okolitých národov. Teda ostatných ľudí. Takže Boh pozýva k sebe aj iné národy a tu už vidieť aj knihe Rút, aj ďalej potom v prorockých knihách tú myšlienku, že vrch Sion a zo Siona príde spása na všetky národy, teda že Izrael chápe svoje poslanie až v takom celosvetovom kontexte, že nás Boh vyvolil nie preto len, aby sme sa my spasili, aby sme my boli vyvolení, ale cez nás, aby spása prišla ku ostatným. A to už je perspektíva, ku ktorej potom ide Kristus, ktorý príde do židovského národa, ale s tým, že sa tá spása podobá všetkým národom. A to už je aj nauka kresťanstva. A tamto sú potom podobenstva, ktoré hovoria o svadobnej hostine, vchoďte, všetkých zavolajte na rásestiach, kohokoľvek, všetci nich prídu a tak ďalej. To sú už tie myšlienky tej spásy, také univerzálne. Ale k tej univerzálnej myšlienke spásy sa musí Izrael tiež dopracovať. O tej predstavy, že každý národ má svoje božstvo, vy máte svojich v poriadku, my máme svojich, až a cez myšlienku, že to vlastne tých božstva cudzých nie sú božstva, to sú ľudské diela, až ku myšlienke, že Boh chce spasiť aj iné národy. Aj tým sa Izrael musel prejsť cez ten starozákonný.